skladbu žalospev pre soprán, husle a pôvodne violončelo. Dnes večer to zaznelo vo verzii s akordeónom. Som napísal pred zhruba 17 rokmi. Boli to veľmi zaujímavé okolnosti, pretože písal som to v období, keď som študoval u Tadáša Salovu a Tadáš Salova práve krátko pred dokončením tejto skladby zomrel. Zaujímavé na tom bolo aj to, že mi tento veľký slovenský skladateľ slúbil, že bude svedkom na mojej svadbe. Takže bolo to aj obdobie, keď som sa ženil a táto skladba vznikala alebo sa dokončila na svadobnej ceste. Takže sa tam snúbili dve také dosť kontrastné udalosti môjho života. Jednak veľká radosť zo sviatosti manželstva a potom teda veľký bôl nad stratou môjho pedagoga, ale aj priateľa Tadáša Salvu. Takže mix týchto protichodných, kontrastných pocitov možno počuť aj v tejto skladbe. Ale myslím si, že nie je to nič mimoriadne, pretože život je taký, že kontrastné pocity a emócie sú často vedľa seba a miesia sa často a jedno bez druhého. Čierne bez bieleho a bolestné bez radostného nemôže byť. V mojich plánoch, ako čo sa týka kompozície, nemám čisté svedomie, pretože nerobím veľa, mal by som viac pracovať, ale tak to je všetko také relatívne, že mal by som. Tak asi nie je obdobie, ale priznal sa, že veľa nerobím. Svedčí o tom aj táto skladba, ktorá dnes večer zaznela, že vznikla pred 17 rokmi, ale nie odvtedy som samozrejme napísal ešte mnoho iných. Učím teraz okrem iného aj na pedagogickej fakulte na katedre hudobnej výchovy, čiže sa zaoberám pedagogikou a didaktikou. Tak som naposledy robil taký projekt pre deti, a ktorý stále nie je ukončený, takže to sú možno aj moje najbližšie plány. Je to kompozícia pre deti, ktorú si musia sami dokončiť. Je to, sú to len také modely, ktoré deti vlastnou kompozíciou a improvizáciou ďalej dotvárajú. Takže to je asi taký najbližší plán, alebo aj to, čo najviac teraz zamestnáva moje myslenie ako skladateľ. Tvorba pre deti, ktorá môže byť však aj tvorbou pre dospelých, je univerzálna. Proste pre všetkých, ktorí chcú sami kreovať hudbu, ktorí chcú sami komponovať bez toho, aby mali ukončené nejaké školy alebo nejaké hlboké vedomosti z hudobnej teórie alebo vôbec z hudby alebo nejaké zručnosti interpreta. Super, ďakujem.